klamár. A že ide do mesta na poštu. Čo je podľa vás v živote najdôležitejšie? Práca. Láska. Rozmýšľali ste napríklad o deťoch? Nie. Áno. Tak prosím vás, hádam sa, nebudete takto rozprávať? Áno, budeme! Nestarajte. Chcem dať inzerát na celú stranu, kde sa oficiálne zriekam syna. Oci, chcem ti len povedať, že od dnes končíme s pašovaním. Hranica v pondelok o 20.35 na Jojke.